Čaute všetci, dneska máme sviatok Halloween, my si oslavíme po svojom a spravíme si zase dobré jedlo. Budeme robiť risotto, to čo budeme potrebovať na začiatok je vývar, samozrejme zeleninový, ktorý sa nám tu už varí a ďalej si dáme upiecť túto tekvicu do truby. Vydlabeme si semiačka, nebudeme ani lúpať, nakrájame si ešte na menšie kúsky, budeme ju piecť pri 180 stupňoch asi 30 minút, čím dostane ešte zaujímavejšiu chuť. Rozložíme na plech, osolíme, okoreníme a šup s ňou do pece. Vývar máme už zohriatý, tekvica sa peče, takže sa môžeme pustiť do našej ryže. Zapneme šporák. Olivový olej. Ako prvé budeme potrebovať cibulu. Stačí nám polka cibule. Nakrájame na malé kúsky. Hodíme do panvice. Trošku tymiánu. Budeme používať taliansku ryžu, je to ryža arborio. Nebudeme ju ani umývať, ale rovnou nasypeme do panvice. Ešte osolíme. Poriadne premiešame s cibulou a s olivovým olejom. Necháme chvíľu opekať iba. Teraz už môžeme vidieť, jak nám rýža mení farbu, takže si pripravíme naberačku a sitko. Ja tu mám vývar, ktorý sa práve dovaril, takže si ho rovno precedím, zamiešame. A toto je proces, ktorý budeme opakovať stále dookola. Vždycky nalejeme za naberačku vývaru, necháme odpariť a prilejeme zase ďalšiu a ďalšiu, takže čo? Medzičasom máme trochu času, aby sme vybrali našu tekvicu. Je krásne sladká. Takže iba takto poprekrájujeme. Medzi tým stále miešame. Stále krájame. Stále miešame. Stále krájame. Stále miešame. Stále krájame. Prilejeme ešte vývar. Rýža sa nám už skoro uvarila, ale je stále pekne al dente. Je najvyšší čas vložiť tekvicu donútra. Prilejeme ešte vývar. A posledné veci, ktoré budeme potrebovať na dokončenie risota: maslo, takýto plátok, hrášok, ktorý je mrazený, takže ho ešte necháme ohriať, a parmezán. Ten si nastrojíme priamo do panvice. Ešte ochutnáme samozrejme, výborné. Ešte pridáme trošku mletého čierneho korenia. Máme hotovo nádherné talianske risotto z halloweenskej červenej tekvice Hokkaido spolu s hráškom a zeleninovým vývarom. Myslím, že sa nám vydarilo. Určite skúste doma aj vy. Dobrú chuť. Vypneme šporák.